Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Pred pár dňami som dostal vnuknutie od Hospodina, aby sme naše modlitby smerovali na Izrael a na židovský národ. Dôvodom je, aby tento národ získal to nové poznanie, a to nové poznanie je, aby poznali a uverili v Pána Ježiša Krista. Tak vás prosím, aby sme zahodili všetky predsudky, aby sme nesúdili, lebo Pán Boh má každého rád bez rozdielu na to, akej národnosti je. Každého má rád, kto ide za ním z úprimného a milujúceho srdca, tak každého príjme. A ja by som k tomuto ešte dodal jednu vec, že je to národ, skrze ktorého k nám prišiel zákon a skrze ktorého sme získali a dostali sme tú milosť skrze Pána Ježiša Krista. A ja by som ešte k tomuto možno prečítal pár veršov z Božieho slova, kde svätý apoštol Pavol píše v liste Rimanom ohľadom tohto poznania, a teda budem citovať, budem čítať z tohto Božieho slova. Takže je to epištola svätého Pavla Rimanom, je to 10. kapitola a názov je Izrael horlí za Boha bez pravého poznania, spravedlivosť zo zákona a spravodlivosť z viery. Takže prvý verš čítam a budem čítať až do 4. verša. Bratia, záľuba môjho srdca a prosba k Bohu za Izraela je, aby boli spasení, lebo im dávam svedectvo, že majú horlivosť Božiu, ale nie podľa pravého poznania. Lebo neznajúc spravedlivosti Božej a hľadajúc postaviť svoju vlastnú spravedlivosť, nepodriadili sa spravedlivosti Božej. Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému veriacemu. Takže toto sú také 4 verše, ktoré sú dosť podstatné a dôležité, aby sme aj my mali tú myseľ Kristovu, aby sme aj my rozmýšľali takýmto spôsobom. A ja by som ešte dodal z tejto 10. kapitoly aj 9. verš. Lebo keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Takže toto je to práve poznanie, ktoré by sme chceli, aby aj tento národ mal. Tak ešte by som k tomu niečo dodal, a to je tiež z Božieho slova, a je to z 11. kapitoly, a to je 25. 26. verš. A potom ešte nejaké 2-3 veršíky k tomu. Takže čítam 11. kapitolu, 25. a 26. verš. Lebo nechcem, bratia, aby ste nevedeli toho tajomstva, aby ste neboli sami sebe múdrymi, že zatvrdenie šťastky stihlo Izraela, dokiaľ nevojde plnosť pohanov. A tak bude celý Izrael spasený, ako je napísané. Príde zo Siona vysloboditeľ a odvráti bezbožnosti od Jakoba. Podrobne si toto môžete pozrieť v Starej zmluve, a je to Izaiáš 59. kapitola 20. verš, a sú to aj žalmy, je to 14. kapitola 7. verš, a ešte by som dodal z tejto 11. kapitoly, a to je 30. verš, 31. a 32. Lebo to je tiež dôležité k tomuto, k čomu sa teda budeme modliť. A to je, čiže 11. kapitola, 30. verš, epištola svätého Pavla Rímanom, čítam. Lebo zrovna tak, ako ste aj vy kedysi neposlúchali Boha, ale teraz ste došli milosrdenstva ich neposlušnosťou, tak aj oni teraz neposlúchajú, aby milosrdenstvom, ktoré sa vám dostalo, aj oni došli milosrdenstva.
pretože Boh zavrel všetkých do neposlušnosti, aby sa nad všetkými zmiloval. Amen. Takže, drahí bratia a sestry, to je všetko, čo som chcel povedať a verím tomu, že svoje modlitby obrátite k tomuto národu a že im pomôžete k tomu právemu poznaniu. Tak sa s vami lúčim tým pavlovským pozdravom svätého Pavla Apoštola a to je milosť a pokoj od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista nech je s vami. Amen. Ahojte.